Toto je môj štvrtok ako cukrárky podnikateľky. Ako prvé som si vyložila nákup čistiacich prostriedkov, no a potom som sa hneď pustila na túto hrbu čistého riadu zo včera. Dnes ma čakalo veľa pečenia aj plnenia toriet, takže som začala rovno s cheesecakeom. A medzi tým som si ešte obtiahla 2 torty, ktoré mali dneska odchádzať, taktiež som ich potom dozdobila. Potom som si upiekla korpus na lieskovo-oreškovú tortu a zakiaľ sa mi piekol, tak som rýchlo ešte spravila cesto na punčaky. Pomedzi to som zaliala cheesecakey marakujovou polevou. Po obede ma ešte čakalo robenie makroniek, tieto konkrétne boli šedé a modré na tortu Star Wars. Či? Dúfam, že to je Star Wars. Zradce! No a potom ma už čakalo plnenie veľa toriet, takže to bol poobedný program. No a dopadlo to takto, ako vidíte. No a potom som už zničená nahádzala riad do umývačky a konečne som mohla ísť domov.